takú rýchlu školu, rýchlo kurz baletu? Môžeme. Dobre, tak máte fantastického pedagóga. Poďte niečo ukázať, že... Nie, nezapovedali, že je tam hadov. Je tam strašne veľa. Ale nie. To je dobré. My máme... Lepšie ako ja. My máme teraz fantastické... Mišo, postoj máš dokonalý. Prosím ťa, sa presun dopredu. A hop. Nemôže ma odniesť rekvizitár. Nás učili, nás na konzervatóriu učili, že máme do diagonály tancovať. Tak to je piata pozícia, vlastne, čo robia tie chale. Áno, to je piata, presne tak. Áno, tak, áno. Tak to. Ale čo by tak chlapci zvládli? Asi pozície, alebo od nejaké skoky, neviem. Skoky im nedávajte, prosím. Poďme, len, skoky ako, hej, normálne. Demiplie. Demiklie. Tak ty si demit baleťák, tak jasné. Veď to ide. A grand plie? Grand, dáme grand. Akože, grand plie? To je úplne dole. Nejaký tandy na stranu. Ruky, nezabudeme na ruky, Rafael, nezabudeme na ruky. To je vlastne Ron. Musíme držať ako. Ron de Jean Part, to je, myslíš? Áno. No, jasné. No, ohromné. Výborný. Ja už to viem. Už len pančuchače ti chýba. Ja ale suspenzor som si zobral, ako vidíš. Ja by som si dokonca... Super, ja by som si vedel predstaviť, Rafael, že by trošičku chlapci sa rozpohybovali aj do rúk. To by ma celkom bavilo. Teba by to bavilo, ale poď aj ty tancovať, keď si taký frajer. Jeho by to bavilo. Alebo pozerať sa na vás. Alebo nejaký podobrá. A ne, že si buchneš hlavu. Dobre? Áno, veľmi dobre. Perfekto. Ďakujeme pekne. Ďakujeme krásne. Počkaj, neďakuj, Mišo. My máme pre vás pripravené ešte legíny. Nie. Ja by som mohol... Tomto nehrám. Legíny a piškotky. Ja viem urobiť taký nápad, my sme mohli zrealizovať, že Labuť jazero, ja budem ten poľovník a ty budeš Labuť. Nie. Ty si tá Labuť, ktorá tu teraz tancuje. Poprosím opravnenie, poľovnícke opravnenie. Poprosím hudbu. Pozor, Labuť! Labuť! A teraz je rána. Pac! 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 Aj čo si mal slepé náboje? Mal som dva výstrely. Slepé náboje, tak si utlkol. On mi odstrelil z krídla, len jedno mi pierko zostalo potom. Tak som ho utlkol tú Labuť. Zas je úplne jasné, že toto nebolo vaše vrcholné vystúpenie. Teda, Jaže nie. Že naučiť ich. My sme zažili vrchol obidvaja. Chodili by na to do národného. A ja som si aj sám hudbu napísal k tomu. Čajkovský. A Čajkovský.